Dnes sa nebudeme baviť o biznise v klasickom ponímaní, budeme sa rozprávať o hodnotách, ktoré majú schopnosť spájať ľudí. Jednou z vecí, ktorá nás prirodzene spojila s Inovato Clusterom, je aj vzťah k odkazu Tomáša Baťu a o tom sa budeme možno celkom zaujímavo rozprávať, ak sa k tomu dostaneme, pretože Baťa nebudoval len firmu, a budoval systém, komunitu a charakter ľudí. A dnes v tomto podcaste vítam Anku Čaplovičovú z klastra Inovato. Anka, ahoj. Ahoj. Že si práve potýkali, čo sme sa po už niekoľkých stretnutiach, čo sa veľmi teším teda, lebo vždy to je podľa mňa také príjemnejšie, keď si ľudia týkajú. Aká bola cesta, ako ste sa sem dostali, všetko v poriadku? Všetko fajn. Ku podivu, všetko dobre, bez zdržania. Teším Takže sa. začíname dobre. Dobre. Si pripravená? Áno, verím, že áno. Dobre. Tak poď tak možno, že na začiatok, že kto si ty ako osoba, taký možno nejaký úvodík a môžeme potom tak možno nejako tak plynulo premostiť na klaster, že prečo vlastne, možno, že aký má zmysel, prečo vlastne vznikol taký úvod. Nechám to celé na tebe, nech sa tak nejako zľahka predstavíš. Takže o mne, a možno z takého súkromného, ako si povedal, Anna Čaplovičová, mám 40 plus rokov, Okay. poviem tak, jednu dceru. Žijem v Bratislave a v rámci tých mojich pracovných aj osobných skúseností prešla som viacero sektorov, viacero príležitostí. V zahraničí som pôsobila vo výskume dlhšiu dobu. A potom som vrátila som sa na Slovensko v nie úplne ideálnom období 2011, v období krízy. Tam som sa dostala do automotív, 4 roky som robila vo Volkswagene. Potom tak nejak tiež cestami osudu po materskej, kedy trebalo sa trošku venovať alebo sklbiť aj venovanie sa rodine a práci, takže som išla do takého, myslela som si, kľudnejšieho sveta a sféry štátnej správy, čiže robila som na ministerstve hospodárstva, odbor inovácií, takže tam som vstupovala s takými nejakými ideálmi, že tie moje skúsenosti, tak zo štúdia alebo z toho zahraničia aj z praxe budem vedieť pretaviť do niečoho prínosného. Bolo to fajn skúsenosť, aj to vytriezvenie asi bolo veľmi dôležité, že skrátka som navnímala, že ten systém má svoje limity. Takže odvtedy rozumiem a nie som možno taká prísna na úradníkov a na celú tú štátnu správu, jak človek, ktorý to nezažije znútra. Že je tam stále veľa šikovných ľudí, len ako hovorím, tie možnosti realizovať sa alebo priniesť nejaké výrazné zmeny sú tiež pomerne, nechcem povedať obmedzené, vždy sa dá, keď je človek taký aktívny, ale skrátka niečo tomu chýbalo. U mňa ten drive alebo tá potreba urobiť veci nielen aby boli nie do šuflíka, ale aby dostali nejaký zmysel, aby niekomu konkrétne pomohli, bola tak silná, že skrátka tam som sa s tým nevedela stotožniť. No a práve túto možnosť, že všetko, čo si v podstate vymyslíme, si musíme aj sami zrealizovať a že tam iné prekážky nie sú, mi priniesla spolupráca v Inovate, takže túto premostím. Takže v roku 2021 som dostala zaujímavú ponuku od Janka Košturiaka a ľudí okolo neho, Ľuba Šveca, pomôcť rozvinúť združenie, vtedy ešte boli združenie Inovato a vybudovať z toho klaster, čo tiež tento terminus technicus moc ľuďom nehovorí, ale tiež môžeme to premostiť do tej komunity, že sme skupina ľudí, firiem, organizácií. V tomto sme trošku špecificky, že nie sme len sektorovo zameraní, ale máme tam všeho chuť, o tom sa asi pobavíme potom neskôr. Určite. Aj neziskové organizácie. No a spája nás hlavne ten inovačný mindset, inovačný v zmysle tvoriť hodnoty, meniť veci, alebo jak Jano hovorí často, že odoberať zlé funkcie alebo zlé veci produktom, procesom a hľadať nové riešenia. Čiže sú to takí ľudia, nie takí vzdychači, tiež to asi keď tu s tebou bude, typujem, že použije aspoň raz. Čiže snažíme sa nebyť vzdychači, ale byť tí, čo hľadáme. Dačo, čo sa dá urobiť, nehľadáme riešenia a spôsoby. No aj riešenia, ale tak niekedy je jednoduchšie proste si povedať tak fatalisticky, že však nedá sa, systém je zlý, politika je zlá, geopolitika je zlá a pohybovať sa v tejto sfére. A ťažšie, náročnejšie je práve, že
ísť s kožou na trh, však o tom asi povieš aj za vás, že prebíjať sa a proste riešiť nové veci, prinášať na trh, tak to je tá cesta a to je vlastne to podnikateľstvo a ten biznis prístup. No, takže tým, že aj za tým inovátom na začiatku tí zakladatelia boli ľudia z biznisu, nie tak z akadémie, hoci teraz máme aj univerzity, aj akademikov, aj výskumníkov, aj tak, ale proste bolo to drivované biznisom, tak ten tlak na to priniesť niečo praktické a tam bol a to sa mi aj páčilo a to sa snažíme teraz v rámci možností aj teraz ešte ďalej ponúkať novým členom alebo aj všeobecne verejnosti. Ja sa vrátim trochu k tej štátnej správe. Nebol to zámer ani cieľ, ale zaujímam, alebo viem, že veľmi veľa ľudí to zaujíma, že keby si mala ty nejakým spôsobom definovať, že čo by sa malo zmeniť, viem, že to nebude ľahká otázka, ale čo by sa malo zmeniť na to, aby vlastne tie veci a ten vlastne prístup a hlavne ten výsledok, hej, že sa mohol dostaviť skôr. Z toho tvojho pohľadu, ako si to možno že navnímala za to obdobie, lebo ja to vnímam tak, že odišla si presne preto, že bolo to strašne zložité v tom pretlačať tie veci, ktoré by to niekam posunuli a videla by si výsledok, že nie je to, že vykopem jamu, zasadím strom a hneď mám efekt a preto robíš ten klaster, hej, ale že keby si mala dať z tých svojich skúseností v tej štátnej správe len možno, že nejaký taký že pohľad, že čo by sa malo zmeniť vlastne, aby sme sa aj my, občania, cítili lepšie a že veci teda fungujú a že nejakým spôsobom idú dopredu. No možno vôbec to vnímanie, že čo to ten štát a tá štátna správa alebo tie ministerstva je. A tu myslím, že je tiež aj veľká robota na strane občanov, v zmysle toho zaujímať sa a proste byť aktívnym, pretože pre mňa tá štátna správa má adresovať potreby občanov, čiže má prichádzať s riešeniami na nejaké problémy, ktoré definujú občania, ľudia, firmy alebo tak. Žiaľ, ten náš systém je nastavený tak, že tie riešenia vymýšľajú v podstate tie štátne orgány alebo tí ľudia, úradníci s najlepšou vierou asi, ale chýba tam tá linka a tá efektívna spolupráca fakt s tým prostredím aj s tými firmami. Čiže potom sa dostávame do tohto, aj stále sa v stratégiách píše, že treba podporiť a zlepšiť efektívnu komunikáciu súkromnej sféry so štátnou sférou, alebo proste toto, čo máme, ten triple helix, komunikácia, systémy, prepojenie, zdieľanie informácií. No a toto zdieľať a povedať, čo potrebujem aj zo strany firmy, čo je zle alebo tak, nejaké návrhy, no to je tiež ten job, čo by, moci verím, že už sú z toho unavení aj firmy, aj jednotlivci, ale kým tá občianska alebo firemná angažovanosť nejaká nebude väčšia v zmysle, že naše dane, naše peniaze, tuto poďte a hľadajte nám vy úradníci iba ako to efektívne sprocesovať, aké riešenia nájsť. Tiež sa môžeme baviť o tých eurofondoch. Nemali by to byť úrady vlády alebo ja neviem politické strany, čo vymýšľajú, že čo tu ideme, ako aké výzvy urobiť z tých peňazí, ale mali by počúvať práve týchto skúsenejších alebo tí, čo potom vlastne tie peniaze v praxi vedia zužitkovať a iba sa snažiť čo najefektívnejšie im tie procesy nastaviť tak, aby oni v podstate z tých peňazí alebo z tých podporných nástrojov vedeli tie hodnoty vytvoriť. Čiže toto podľa mňa, keď to tak aj porovnám s tými vyspelejšími krajinami, Nemecku alebo tak, jak tam funguje celý ten systém regionálnych regiónov, angažovanosť regiónu, aké kompetencie majú, ako riešia vôbec vývoj regiónu alebo podporu tých svojich podnikov, lebo ten región by mal byť ten, čo pozná najviac, čo sa mu tam deje. Nie je to tá vláda úplne, alebo ten aparát na strane štátu. Čím si bližšie vlastne k tomu, tak tým tam by to malo byť, by si mal ale viac čiže o tom nielen vedieť. kompetencie, peniaze, ale aj zodpovednosť a poznanie a robiť tú infraštruktúru. Čiže tam ten systém tohto majú vyskladaný lepšie. A to sme podľa mňa u nás trošku zabudli, že vzniklo veľa inštitúcií, hej, možno prišlo naraz veľa peňazí, hej, v čase, keď si vezmeme za tých 30 rokov, koľko tých fondov sem prišlo. A niečo, nevytvoril sa efektívny systém, v ktorom by participovali fakt aj tí potom príjmatelia tých benefitov alebo tých hodnôt, čo sa z toho mali vytvoriť. Takže toto som tam videla a to aj mne osobne chýbalo, lebo tiež neboli, keď som tam pracovala, najväčší problém bol ani nie, že s agendou alebo tak, ale nájsť efektívne linky s tým prostredím. Hej.
každá pomaly agentúra má svoju databázu kontaktov podnikateľov, robí si Jasné. svoje, nikto nič nezdieľa. To pre mňa bolo tiež šokujúce, že v takej malej krajine 5 miliónovej, akože skrátka tam by kontakt mal byť pravidelný, priebežný a proste pomaly vedieť, že čo ktokoľvek, kdekoľvek robí na Slovensku, hej, aká firma, aké sú tie potreby. Čiže myslím si, že dosť tratíme, alebo neposúvame sa preto tak, jak by sme mohli na tomto, že není systém. No a ten systém potom, keď nie je, tak frustruje aj ľudí šikovných, ktorí sa dostávajú, čiže aj tí na obidvoch stranách. Hej? Čiže firmy sa snažia, ale naražajú na tieto bariéry, že nie je tam tá podpora, oni si myslia, ale skôr sú tam tie prekážky. A potom aj tí ľudia, čo sú v tej štátnej správe, no tak tiež to vidia takto. Aj mám nápady, ale nedá sa, lebo proste, tuto a to nehovorím o tom meniacom sa štvoročnom kolobehu, čo je tiež také špecifické, lebo tak nejaká taká linka by mala ísť, čo sa týka vízie a vývoja štátu naprieč všetkými stranami, spektrami alebo tak. Čiže nie meniť sa, že teraz každé 4 roky tu máme iné Slovensko a iné priority a iné to tu budujeme. Čiže toto je podľa mňa vec, čo nás aj brzdí a aj potom odrádza možno šikovných ľudí ísť, skúsiť a snažiť sa tvoriť nielen biznis, ale aj takéto trošku prospoločenské hodnoty alebo budovať ako keby tú krajinu tak nejak koncepčne, ktorá nielen pre seba. Z toho všetkého, čo si povedala, mi tam vyskočilo niekoľko hneď ďalších otázok, ale nechcem, lebo zase by sme sa možno že uberali iným smerom, ako chceme, ale predsa len takto nejako zhrniem veľmi jednoducho, že dobre, čo som si z toho ako keby že zobral? Prvá vec, nie sme vytrvalí. Nie sme vytrvali, lebo vnímam to tak, že sme v takom perpetuum mobile, že my sa aj snažíme že ako ľudia, národ, firmy a tak ďalej, že poďme s tým robiť, ale vlastne je to také hádzanie kameňa do steny a ono sa tam aj začne niečo možno odlupovať, že už tam možno, že ja vidím nejaké svetlo a ma to prestane baviť, lebo možno, že boli ruka. Tak. Keď to takto, že pripodobním veľmi jednoducho. A druhá vec, že absolútne nám chýba taká tá spolupatričnosť, súdržnosť, to, že ťaháme za jeden povraz, že chceme veci robiť spolu ako národ a naozaj tak úprimne, nezištne a vlastne nejakým spôsobom systematicky. Na druhú stranu skôr sa pozeráme na seba cez prsty a tento má krajší trávnik ako ja a musím zapracovať na tom, aby som, keď ho budem mať stále krajší, tak mu ho ešte poliem niečím, aby ho nemal krajší. No to je takéto dedičstvo, čo vieme nájsť medzi ľuďmi, medzi firmami, bohužiaľ medzi inštitúciami, áno, že ten spoločný ťah na bránku je skôr výnimka ako pravidlo a to je škoda. Ešte predtým, ako sme začali, si povedala jedno slovo, že chaos. Hej? A my aj v rámci tých našich vlastne prednášok, ktoré máme, tak to je že úplne úvod, že žijeme v totálnom chaose a čo je nepríjemné, tak to je to, že on tu bol vždy, podľa mňa, len dneska sa úplne iným spôsobom šíri. Oveľa dynamickejšie, rýchlejšie, agresívnejšie a teraz vlastne, že nie je to náhodou ako keby potom postavené do takej tej pozície, že ako keby, nepoviem, že vláde alebo tak, ale vo všeobecnosti, že nie je viac vyhovujúcejší ten stav takého toho rozvrátenia, že máme niekoľko skupín a každý sa hrá na tom svojom piesočku a potom možno, že mimo toho unikajú tie podstatné veci a odvracame takú tú pozornosť od tých dôležitých vecí v tom živote? Tak určite nechcem až tak do politiky Nehovoríme o politike, tak báme sa tak, že všeobecná rovina. Ale keď sa pozrieme do tej bližšej aj vzdialenejšej histórie, no tak je to tak v tom chaose alebo nevedomosti sa potom dá skryť aj viacero takýchto nie možno pre spoločnosť pozitívnych trendov alebo skôr trendov, ktoré priorizujú alebo pomáhajú nejak posunúť sa iba istej skupine populácie alebo krajín alebo tak. Čiže tieto vplyvy tu v nejakej miere boli, ale áno, máš pravdu, príchodom technológií, prepojenia, teraz AI, tak sa to zrychluje tým, že to šírenie tak dobrých vecí ako aj zlých, dobrých vplyvov zlých je teraz extrémne. A tiež myslím, že ešte relatívne krátka doba na to, aby sme mali úplne zanalizované, možno aj nejak medicínsky, že čo toto vôbec vplyv takéhoto pretlaku informácií s nami ľuďmi robí, že ako to tú našu schopnosť nejak triediť si informácie alebo vôbec robiť si nejaký názor, svetonázor alebo čo ja viem čo, že ako vôbec ten náš mozog ešte sa s týmto vysporiadáva.
Takže áno, určite sú skupiny, ktorým tento chaos vyhovuje, ktorí z toho Mhm. budú vedieť benefitovať, ale myslím si, že čo sa týka bežných ľudí, bežnej populácie, tak skôr sa už aj ukazujú tie trendy, že to škodí a veľa, či už chorôb civilizačných, mentálnych, alebo tak nejak, alebo aj ľudia, ktorí nezvládajú prácu, hej, tam možno tiež ten upskilling, reskilling niekedy pomáha, nepomáha, Mhm. ale prichádzame do času, kedy to bude niečo na úkor niečoho, hej? Kedy ten technologický pokrok nám začína, už nám ukazuje, že prináša aj tú odvrátenú stránku a myslím si, že trošku sme zabudli sa venovať aj tomuto posilneniu Mhm. nás ľudí, že zlepšujeme, tunujeme len tú technológiu už dlhodobo, čo je prirodzené, lebo ten technologický pokrok, progres sa zastaviť nedá dejinami. Jasné. Ale čo asi robíme zle v dnešnej dobe, alebo čo nestíhame, je práve venovať sa viac sebe a možno Mhm. viac tým vlastnostiam alebo veciam, čo nám alebo vzťahom, alebo nástrojom, alebo čokoľvek povieme, čo nám pomohlo ako ľudstvu prežiť. No a Mhm. to neboli technológie, ale to bolo práve tá spolupráca, Ľudskosť. vzťahy, Ľudskosť ľudskosť, ako pomoc taká. si, vidieť sa stále, že ja som človek, ty si človek, či si, ja neviem, bohatý, chudobný, či si Slovák, neviem čo možné, ale prvé by nás malo spájať to, že sme Mhm. jeden druh, alebo že sme v podstate, no, byť si bratom, partnerom a pomáhať si. No, tá pomoc. Toto trošku sa stráca. Včera zhodou okolností sme boli na tej konferencii cez tých podnikaní, čo organizovalo, teda tiež je to partner klastra a bol tam pán Hábo a presne sme riešili vlastne to, že on krásne veci povedal vlastne v tom workshope, že my si vlastne neuvedomujeme, že vlastne teraz nastupuje generácia rodičov, mladých rodičov, ktorých vychovávala generácia ľudí, ktorí vlastne sú potom akoby, že ako potom 89., keď to tak zoberiem. Ja som sa narodil 89, čiže reálne, že keď si to zoberieš, tak si vlastne v situácii, že oni absolútne nemali ako keby, že nejakú takú, že dobrú predispozíciu na tú výchovu, lebo žili celý život vlastne v nejakom uzavretom spektre a presne pán Hábl hovoril, že a teraz si predstavte, že zrazu sa proste ten svet otvorí a že čo vy chcete pre to dieťa? A že vy chcete pre to dieťa to najlepšie. A zrazu keď máte tie otvorené možnosti, ale to najlepšie, alebo že aj veľa škodí, aj veľa mála škodí a teraz ty, keď proste, že zrazu sa ten celý svet otvorí, tak vlastne si v situácii, že chceš pre každé to jedno svoje dieťa to najlepšie a vlastne vychovala sa taká tá generácia tých ľudí, ktorí neboli vychovaní na základe nejakých dlhodobých princípov odovzdávania z generácie na generácie. Heredium znamená následníctvo, dedičnosť a to je presne to, že toto nám tu vlastne dlhé roky a dlhé generácie vlastne chýba, hej? A tá doba ide, že ja som veľmi šťastný, že som si ešte pretáčal na ceruzke kazetu, lebo ja si na to pamätám, že mal som Walkman, za 2 roky som mal Discman a potom som mal proste MP3 a to bolo takto rýchlo. To bolo takto rýchlo, že človek, ktorý sa narodil o 4 roky neskôr ako ja, už to nezažil, hej? Čiže to boli, že tak extrémne proste vplyvy a tá doba ide tak extrémne dopredu, že je to neskutočné. A možno, aby som teda túto tému uzavrel, teraz som mal s mojím otcom takú diskusiu, lebo Artemis 2, teraz to je moderné, internet a všade fotky mesiaca, zeme a tak ďalej. A hovorí mi vlastne, že poď sa pozrieť, bol som s malým aj s manželkou aj s dcerou teda u nich na návšteve a že poď sa sem pozrieť a ukázal mi vlastne jeho Facebook, tú jeho plochu a teraz ukazuje mi, že no pozri sa, že aha, tuto na mňa vybehla fotka a teraz pozeráme sa na to, že je to reálne alebo to nie je reálne, tak hovorím, že počúvame, keď sa pozeráme, ako svieti vlastne slnko na zem, ako ju osvetľuje a aké sú tiene z tých kráterov na tom mesiaci, tak toto je fake, lebo proste tie tiene na tom mesiaci idú do opačnej strany a to svetlo svieti z opačnej strany a teraz mi on na to vlastne hovorí, a teraz taký nahnevaný, že a teraz si predstav, že pozri sa, rolujem a každý druhý, tretí príspevok proste toto isté, že fotka od niekoho iného a tak ďalej. Že tie algoritmy sú dneska tak agresívne nastavené na to, čo ťa hnevá, štve, trápi, že to je tak strašne veľa, že to ešte viac vlastne rozvracia tú spoločnosť a robí to vlastne neúplne dobré veci. No. A to bola vlastne, aby som to zabalil, že to bola tá téma tej konferencie včera, že vlastne akým spôsobom môže sa v tom vyznať, ako to rozlišovať, ako s tým pracovať, že to je aj tu je, aj pri výchove, aj pri tomto všetkom, lebo treba si uvedomiť, že my sme nikdy nemali za posledných 50 rokov akoby, že nejaký uniformovaný recept na výchovu, lebo za tých posledných 50 rokov sa tak strašne veľa vlastne vecí zmenilo, že my 50 rokov ideme bez nejakého systému. Absolútne bez systému. No ja by som možno zase povedala trošku, že práve že v tom školstve možno ten systém taký ešte romanského od Marie Terezie bol taký rigidnejší a fungoval na našu generáciu. Hej, ja som
82 ročník, takže vtedy žiadny internet, nič, čiže vtedy sa doba a presne, jak si povedal, že tá Morové pravidlo bolo, že tie nové veci prichádzali v nejakých predvídateľných cykloch, hej, čiže sme sa na to vedeli nejak nastaviť a nebolo to také rýchle, šialené, nemenil sa svet tak rýchlo, jak teraz, čiže tak nejaké tie pravidlá, alebo to, čo ten systém aj vzdelávací mal, tak fungovali. Moja mama je učiteľka, hej, čiže teraz, keď to porovnávame, čo je dnes v školách, aké deti sú a čo bolo predtým, a keď tiež mám dceru 11-ročnú, a keď teraz vidím, že je snaha rovnaké systémy alebo rovnaké fungovanie, čo fungovalo na nás, teraz aplikovať na týchto úplne nových mladých ľudí, no tak tam si myslím, že práve tam tej statiky je viac, ako by malo byť. Že tam proste niekde tiež sa neodhadlo, ako flexibilne má byť aj ten systém vzdelávací nastavený. A vôbec, že čo má garantovať, čo má učiť ešte tá škola tradičná tie deti, čo im má dať výchova, čo im má dať spoločnosť, kde ako sa majú učiť. Čiže toto tiež je môj daily business, že riešim, že áno, čo je ešte zmyslom toho vzdelávania, niečo treba zase tie deti doučiť, nedoučiť. Nepomáhajú tomu samozrejme tieto technológie. Stále teda tiež mám takú dilemu, že koľko je to prínosom, koľko to tým deťom berie a jak to kontrolovať, jak to manažovať. Nenašla som ešte spôsob, že ako sa to dá nejak tak pre môj pokoj v duši a aj pozitívny vývoj toho dieťaťa obmedzovať, neobmedzovať, alebo čo, že to je taká veľká výzva teraz rodičov a dilema, by som povedala. Na druhej strane, tak si povedal o tom dostatku, alebo tak nejak, no myslím si, že aj čo robíme asi rodičia dnešní, nevedomosť dobrým úmyslom, ale síce zlé je, že my sme možno tá posledná generácia, čo zažila toto, že nie všetko bolo samozrejme, že ja neviem, keď som chcela si niečo kúpiť, tak som musela chodiť na brigády si na to zarobiť, že keď som chcela na Vianoce, sme sa tešili na jednu vec, šetrilo sa na niečo, vôbec šetriť alebo urobiť niečo preto, aby som si nejakú materiálnu vec mohla kúpiť, alebo proste rodina šetrila, aby si mohli kúpiť televízor alebo video, alebo ja neviem čo, auto, že proste tá hodnota veci bola úplne niekde inde. Aj to, čiže aj potom ten vzťah k tým veciam, k tomu, čo sme mali. Aj medzi nami samými, hej, to mi tak beží v hlave. A potom možno tú generáciu moju, že sme toto zažili, že nebolo všetko samozrejme, no tak teraz sa snažíme dať tým deťom, ako asi každý rodič, všetko, ten dostatok. No a už vidíme, že už je toho veľa. Jasne. A že mať všetko, že ten dostatok a prebytok. Už teraz sme sa dostali do spoločnosti, kde máme prebytok, vyjadzujeme jedlo. Jano Košturiak hovorí, že časť ľudí hladuje, časť ľudí vyhadzuje, hej. Čiže proste, že ako keby prestali mať nielen, že veci svoju cenu, ale ten proces dostať sa k ním, mať ich, vlastniť ich už proste nie je, lebo je to samozrejme a môžeme si dovoliť v podstate čokoľvek. Čiže toto je podľa mňa niečo, čo neviem, či sa dá vrátiť späť. No asi aj tá história tiež hovorí, že kedy sa civilizačne sa cykly menia a čím vojnou, alebo ako sa vôbec dá vrátiť späť vo vývoji alebo v úrovni toho well-beingu alebo smutné, keď to je vojnou, hej, že to je to smutné. Ale myslím si, že mali by sme byť dosť múdri na to, aby sme toto vedeli pochopiť a nejak zmeniť aj inak ako nejakými takýmito deštruktívnymi situáciami alebo eventami, ktoré sa môžu stať. Ale toto, že všetko je samozrejme, všetko je dosiahnuteľné, tiež to začalo tým prozápadným prístupom. Áno, môžete byť čímkoľvek chcete, to si pamätám, v tej mojej generácii bolo, áno, môžeš byť astronóm, môžeš byť čokoľvek, čiže takéto až nie úplne zdravé povzbudzovanie, že všetci môžeme byť supermani Einsteini. A teraz tiež všetci môžete mať všetko, môžete si dovoliť, ja neviem, všetko je ľahké, máte AI, to stále z vás urobí milionárov, že stále tak nejak, podľa mňa tie vzory správania alebo očakávania, alebo čo je, sa trošku pokrivili a bolo by fajn, keby sa nám podarilo ich vrátiť možno k tomu, čo fungovalo lepšie, zdravšie, aj v rodinách, aj v tých vzoroch. Že to by sme asi aj my ako rodičia tým svojim deťom dali najlepšie vybavenia, najlepšiu devízu aj do tohto meniaceho sa sveta, lebo
nakoniec, jak sme si aj povedali, ostane to na tých hodnotách. Či už máme technológie, nemáme, ale nakoniec pomôže najlepšie človek človeku. Hej. Určite. Nie robot alebo ja neviem, počítač, Ak to technológia. nebudú tí, alebo čo si tak. porovnávajú trávnik. Á, Ale v konečnom dôsledku ja si myslím, že aj tak by sa asi k tomu, akože keď bolo zle, tak sa zase vieme zmobilizovať. COVID bol toho veľmi pekným príkladom na začiatku teda. na Na začiatku. začiatku. Áno, potom zase prišli nejaké tie lobby. A vedel by som na to veľmi veľa nadviazať, na to, čo si teraz povedala, pretože práve zo včera tam presne toto bolo, že celý deň, čiže aj veľa tém, aj veľa otázok som mal a tak ďalej. Ale chcem sa trošku posunúť ďalej. Vnímaš a myslíš si, že vlastne práve klastre alebo teda nejaké tvorenie komunít môže byť niečo, čo by mohlo vlastne ten algoritmus, ktorý dnes žijeme, nejakým spôsobom, že zdravo narúšať? Je to možné podľa teba? No áno, no však a to, že fungujeme už od toho 2018. a že je dopyt, aj vy ste sa pridali, ukazuje, že áno, že chcú sa ľudia, nechcú byť sami, nechcú byť izolovaní, ale že tu táto potreba, že sme spoločensky sociálni jedinci, takže toto v nás je a zostalo. A možno aj práve, jak sme sa aj predtým bavili, že tá doba je tak rýchla a že už človek ani nevie, čomu veriť, čo je správne, čo nie je správne, tak možno práve takéto komunity podobne nastavených ľudí, kde sa vieš spýtať, kde si vieš potom pomôcť aj vytvoriť ten názor, alebo proste sa nechať nejak nastaviť, poradiť, alebo sa len vyžalovať, ja mám taký pruser alebo taký a zistiť, že nie si sám a spoločne hľadať nejaké riešenia, že to funguje a myslím si, že to bude fungovať aj ďalej a asi tá forma toho, či to budú klastre alebo aký typ skupín, tak to sa myslím vygeneruje z dola podľa tej potreby, hej, že tých ľudí to tak nejak pritiahne. A možno keď tento technologický ošial alebo také tá odstrihnutosť, že stačí nám byť doma a sme na diaľku spojení, prepojení, hej, ak bolo aj home office, remote alebo tak nejak, že keď už si tak zvedomíme, že čo to, aké benefity prináša, ale zase čo nám v tom chýba, tak myslím, že stále zase sa budú ľudia snažiť nejaké tie skupiny tvoriť už záujmovo, názorovo podobné, alebo hľadať tú pomoc človeku. Jasné. A nebude to potom také, že sa vlastne dostaneme do stavu, že tých skupín bude teraz veľa a budeme si tak porovnávať zase na tom našom Slovensku tie trávničky, že... Toto je také naše slovenské, ako hovorím, možno je to také trochu dedičstvo z tej minulosti, kedy každý chcel byť najlepší a tiež to tu tak aj máme, že keď príde jedna téma, tak je na to 10 organizácií, ktoré sa ňou zapodievajú. Ale možno tiež to treba nechať vyzrieť, že ostane na trhu ten, ktorý prinesie nejaké tie udržateľné hodnoty, že nie len to splánutie, že alebo ten marketing, alebo ten biznis, ale že ako keby ten trh, alebo tí ľudia ho overia, otestujú, že čo má zmysel, aby prežilo. Čiže ja nie som v tomto až taká nejaká kritická, že týchto združeníčiek alebo tak je viac. Ja fandím každému, kto chce niečo dobré v prospech druhých robiť. Nech skúša. Aj my sme tak nastavení, však dá sa aj pozrieť aj z toho, čo robíme, že sa snažím zapojiť do spolupráce aj podobné organizácie, že nevidím to tak, že si teraz kanibalizujeme, ale skôr hľadať a spojiť to, pretože mali by sme mať rovnaký cieľ všetci a to priniesť niečo dobré, pomôcť si alebo urobiť niečo praktické. Takže myslím, že fajn, nech ľudia skúšajú a nechcem povedať, že vyhrá ten najlepší nápad, tak nie združenia, ale to, čo tých ľudí zaujíma, alebo to, čo im v podstate prinesie to, čo hľadajú, alebo to, čo im môže pomôcť. Takže ja som v tomto nastavená. Takto. Ideálny scenár, keby sme sa potom všetci nejako pospájali cez nejaké prieniky, ktoré by tam boli a zabezpečovali by to tam veľa zase sa môžeme baviť o tom leadershipe a nastavení tých ľudí, ktoré takéto skupiny, komunity zakladajú, aký je ich ambícia, hej, koľko je to ich osobná ambícia, koľko je to skutočne ten taký nejaký širší význam, že pre koho to robia, alebo tak, ale hovorím, ale s tým sa tiež v podstate to prostredie vysporiada a buď sa niekto v tom nájde, odfunguje si, alebo skrátka prirodzene nejak ten dopyt po ňom nie je. Takže hej, pomohlo by,
keby sme sa prepájali, len nevieme teraz ľudí naprogramovať, aby boli zrazu iní, aby Áno. sme tomu zrazu rozumeli, ako tomu rozumejú možno iné národy, čo ja viem, Severania, tam sa hovorí, že oni to majú, ale taktiež historicky aj možno geograficky viac boli už na seba odkázaní, Áno. takže tam také nejaké pomáhať si, spájať sa je možno v mentalite prirodzenejšie, ako máme my. Takže stačí, alebo ostáva nám len veriť, že tie ďalšie generácie možno aj tým, že môžu teraz viac cestovať, alebo sa inšpirovať, alebo porovnávať sa, že čo z tých niektorých národov si vieme odniesť, alebo Ako čo sa inšpiráciu. vieme inšpirovať, takže snaď sa dopracujú tiež k tomuto, že radšej si pomáhajme, ako spolu súperme alebo súťažme. Budem tomu úprimne veriť, ale to je podľa mňa aj že jeden z tých faktorov práve to vzdelávanie, o ktorom si hovorila a tam je strašne veľa medzier a ani do tej témy nechoďme, lebo to by sme sa naozaj veľmi zaciklili. Predtým, ako sme začali, tak sme sa trošku bavili o Baťovi. A ja som tú tému chcel otvoriť z toho dôvodu, že nás to vlastne ako keby priviedlo k tomu klastru, lebo sme sa vlastne ako keby, že cez Baťu nejakým spôsobom spojili s Ľubom Švecom a potom sme boli vo Vrábloch a teda tak sme sa do toho klastru dostali. Ale ty máš taký názor, ktorý vo svojej podstate asi mi dáva aj zmysel, ako si to hovorila, i keď si teda povedala, že akože vieš, no že akože toto je také, že vieš, ľudia sa tak na to nepozerajú týmto spôsobom, ale podľa mňa to nie je o tom, že by sme o tom nemali povedať, ja si skôr myslím o tom, že mali by sme o tom povedať, lebo veľa ľudí možno takýmto spôsobom nerozmýšľa, neuvažuje, že aj akoby, že poza opony, keď si to tak zoberieš, že sú aj tie iné pohľady ľudí, ktorí to využívajú naozaj zištne, že to skôr zneužívajú, že sa skôr stavajú do pozície, že dobre, tvárim sa, že áno, ale vlastne nie. A skús možno, že ty povedať, že ako to ty vnímaš a cítiš z toho, čo sme možno, že sa rozprávali pred začiatkom, keď by som to tak nejako, že chcel, aby to navnímali tí ľudia teraz, ktorí nás sledujú a prípadne počujú. No tak tiež musím povedať, že vôbec k tejto baťovskej téme som sa dostala tak bližšie aj vďaka Inovatu, čo je fajn. Môj dedo bol baťovec, vyrastala som vo Svite, čiže robil ešte v Chemosvite, baťovské závody. Môj otec študoval chemickú priemyslovku tiež ešte vlastne vo Svite. Čiže v baťovom závode, takže tie domčeky, tehlové alebo takto vo Svite, tam toho bolo veľa, takže celé tie baťové kolónie, takže si to z detstva ešte pamätám, ale tak toto bolo tak asi všetko, čo som vnímala. No a potom práve vďaka Inovatu, Jánovi Košturiaku, aj tomu Košturiakovi, aj tomu, že máme vlastne medzi členmi Univerzitu Tomáša Bati a akcie, návštevy, čo sme robili, tak trošku som tiež začala študovať a trošku sa zaujímať vôbec o život Tomáša, Jana, Antonína aj celého toho klanu, jak vôbec to, že sa z takého bežného obuvníka alebo úplne z človeka milión stal taký podnikateľ. Takže určite je to zaujímavý ľudský príbeh, čiže to z toho veľa inšpirácie je a podporovalo by toto nastavenie, že áno, vieš sa vypracovať, keď máš cieľ a tak. A veľa, ale čo ja si myslím, že tam zohralo, prečo sa mu to podarilo, alebo aj kde sa celé tá značka Baťa, alebo to, čo robil, vyvíjalo, boli aj okolnosti. Hej. Tam si pozrieme vojny, takže niekedy aj tie negatívne situácie prinášajú príležitosti, čiže možno z toho sa dá inšpirovať, že tiež aj teraz máme obdobie veľkých víziev, tam vojna, tam kríza a tak, čiže možno toto nájsť, že ako zobral Baťa aj napríklad druhú svetovú vojnu a príležitosti, ja neviem, dodávať pre ten Wehrmacht a tak, ako sa vysporiadal tiež s tými morálnymi témami, ktoré tiež v dnešnej dobe aj podnikatelia riešia, aj budú riešiť, lebo nie sú jednoduché, lebo sa ukazuje, že ten potenciálny segment bude asi v sfére, ktorá pre pacifistov, ako som ja, nie je úplne tak na prvú ľahko stráviteľná, hej, že teda biznis bude v zbrojarine. Čiže určite tam tá inšpirácia je a tiež aj potom, keď je krásna knižka Baťa na všetkých kontinentoch, vlastne keď som si načítala, že kde všade bol schopný v podstate svoj biznis, jedna vec je biznis rozvinúť, a druhá vec je, že aj čo v rámci toho biznisu, že tam prišiel do Kenia alebo do nejakých afrických republik, čo tam dokázal zmeniť. Hej? Čiže ak sa hovorí, že nevytváral
nevytváral, ja neviem, produkty alebo biznis, čo tiež úplne až tak toto idealizovať. Tiež v Jasné. podstate bol podnikateľ a cieľom podnikateľa je robiť zisk, čiže ale vedel, ako ten biznis vybudovať v miestach, kde v podstate nič nebolo, ako pomôcť ľuďom, vytvoriť tam hodnoty, fabriky, ja neviem, celé mesta alebo tak nejak komunity a vôbec celú tú generáciu. Takže to je inšpiratívne. Ten odkaz, toto sa mi z neho páči, že nebol to len biznis pre biznis a že to boli vytvorené hodnoty pre ľudí. Takže táto inšpirácia, keby sa z toho podarila tak nejak transformovať praktickým spôsobom, že nepozerajme sa na firmu len ako na firmu, alebo ako Ľubo hovorí o tých spolupodnikateľoch a tak, no to tiež má svoje úskalia, pretože tiež máme istú generáciu ľudí v práci teraz, ktorí vnímajú to zamestnanie ako zamestnanie. Hej, tiež tá doba dostatku, ako sme sa bavili dneska, prináša úplne iné výzvy, tiež sa inak zakladali tieto vzletné myšlienky v čase, keď skoro nič nebolo a keď sa tvorili úplne nové hodnoty, úplne sa svet zlepšoval, alebo ten rozdiel, čo ten človek mohol mať, keď pracoval aktívne, jak sa mohol mať, tak bol trošku inde, ako je dnes. Čiže ak sa hovorí dnes tých ľudí, dá sa len inšpirovať, nedá sa motivovať, pretože tie peniaze aj všetko, čo im chceme tým zamestnancom, tak to má istý strop a už sami možno na sebe vieme, že tieto vonkajšie motivácie nefungujú, že teraz trošku treba práve zase sa vrátiť k tým hodnotám, že častokrát ľudia viac urobia, keď niečomu veria, ako keď len dostanú zaplatené. Takže toto, že nájsť možno inšpiráciu v tom, čo fungovalo, alebo ako sa podarilo tých ľudí nadchnúť pre nejakú myšlienku, to sa mi páči. Čo sa týka tých procesov, systémov, áno, tiež možno pre niektorý sektor sa dajú využiť, páčia sa mi tí osobáři, alebo toto, že sa venovali ľuďmi. Hoci realita dnes je, keď sa pozrieme v tých firmách, aké veľké sú HR oddelenie, koľko firiem má vôbec takých osobářov, alebo jak sa praxi realizuje ten osobnostný alebo profesný rozvoj tých zamestnancov. Či sú to len také ad hoc školenia, alebo či fakt niekto pracuje na tom, ako sa ten človek posúva. No asi odpoveď poznáme, takže ono skôr trošku sa mi zdá, že ostane to pri tej myšlienke. Nápad super, teraz niečo chceme, ale v čom ten Baťa bol úspešný, bolo, že proste ďalej sa tomu venoval, že to bolo proces dlhodobý. Nie len túto riešenie na kľúč. Nebolo to riešenie na kľúč, ale bola to dlhodobá stratégia. No a tuto možno aj tá rýchla doba, skôr si myslím, že firmy hľadajú také skratky, že rýchlo ako. A to ich trochu v tom bude aj tieto nové technológie, AI a tak nejak ešte viac podporovať a boostovať, že poďme rýchlo, zefektívňujme a nejak práve toto robiť s tými ľuďmi, cez tých osobářov, alebo nejak budovať si nielen technologické zázemie firmy, ale aj to ľudské, čo sa týka tých ľudí. Tak toto trošku, aj keď sa bavíme, vzdelávanie je kurzov, ale taký v praxi ešte je to také, no. Ale tak vieš, že ono to je vlastne veľmi náročné, lebo to sme sa tiež bavili pred tým začiatkom, že my sa snažíme práve takýmto spôsobom ísť a teraz, že z toho vznikne, že je toho strašne veľa, lebo keď máš akoby, že popísať ten proces, dať tomu nejaký manuál, nejakú definíciu, odsledovať to, naučiť to. Tak. A keď to už naučíš vlastne, tak znova to odsledovať, lebo musíš aj odsledovať, že či sa to deje tak, ako má, tak to je strašne veľa procesov. A keď máš tých pozícií v tej firme proste viacero a tak ďalej, že je to náročné. Toto je áno, určite vec, ktorá sa dá že brať ako inšpirácia od Baťu. Ja sa ešte trošku, že také prepojenie, lebo sme sa bavili o tom, že vlastne prístup k životu a ako takému hneď na začiatku a keď povieš Baťa a Afrika, tak ja si to spájam vždy s tým príbehom tých obchodných zástupcov, ktorých poslal do tej Afriky. Jeden sa vrátil a povedal, že Ježiš, tak tam akože nikto nenosí topánky, tam žiadny biznis nebude a druhý sa vrátil nadšený, že to je príležitosť. Čiže to je presne, že a toto by sme si vlastne mali z toho brať, že hľadáte spôsoby, cesty, riešenia, ale takouto ľudskou rečou, takým tým normálnym, morálnym, etickým princípom, že nie teda bažiť úplne teraz po tom, že rýchlo biznis, rýchlo nejaké otáčky a tak ďalej a skôr sa môže zastaviť a rozmýšľať nad tým, ako to možno, že naozaj robiť takouto ľudskou rečou a pre ľudí a s ľuďmi, aby to malo možno, že zmysel. No a možno práve teraz, keď Európa, ako Európa hľadáme zase svoje miesto na
mape sveta, by Áno. som povedala, tak možno práve teraz by bol ten najvhodnejší čas na to vrátiť sa možno práve k tým koreňom humanizmu a toho, čo vlastne tá Európa svetu dala, lebo tak vidíme americký sen pro biznis, tak Jasné. to sme skúšali, niečo prinieslo, alebo je táto téma obsadená a asi sa zhodneme, že nechajme ju tam, toto nie je to, čo by ľudstvo posúvalo dopredu. Druhá vec, druhý extrém, ktorý máme Čína, tieto východné krajiny, hej, tiež neviem, či tu pre našu európsku mentalitu je niečo, čo chceme žiť, alebo na čo sa chceme podobať. A možno práve sme na toto zabudli. Tvoriť tie hodnoty, viac sa sústrediť na ľudí. A toto sme my mali. Tu sme mali velikánov, ktorí svetu priniesli práve posun a nové smery, nové prístupy, jak sa pozerať na život, na ľudí, na toto. Takže tú ľudskosť. Takže no, je to asi viac zbožné priania, možno len nejaká ideológia, Áno. keby aj ty v minulosti, ja neviem, keby Da Vinci neveril svojim snom, alebo by sa nechal presvedčiť, že všetko čo, alebo Tesla, že sú to blbosti, čo vtedy tí jeho súkmeňovci nemohli ani pochopiť, no tak by sme veľa tých výdobytkov aj tak modernej techniky ani nemali, takže treba možno aj takto byť stále ten snílek a veriť v dobro, no je to také možno. Áno, je veľa psychologických výskumov, ktoré tiež akoby, že aplikujeme do aj toho nášho vzdelávania, že napríklad negačné vychovávanie, hej, že nemôžeš, nesmieš, nemáš, a proste, že extrémne akoby, že zatváraš tie limity tej kreativity vlastne tomu dieťaťu týmto, lebo ono sa vlastne dostane do pozície, že mu dávaš nejaký mantinel a ten mantinel potom tú myseľ a tú kreativitu akoby, že zabíja. Ja si myslím, že zase sa vrátime k tomu istému a to je, že vzdelávanie vytrvalosť. Hej? Že proste, že áno, ľavý extrém, pravý extrém, veľa, málo, proste každý inak. Každý by podľa mňa sa mal proste, že z hrušky dole, kľud, trošku si proste môže sa sám nad sebou zamyslieť a porozmýšľať nad tým, ale to, čo je podľa mňa to najťažšie je vlastne už len vôbec, však sú tie také princípy, že ak chcem niečo zmeniť vo svojom živote, najprv to musím uvedomiť, potom môžem na tom pracovať, potom si to môžem vyhodnocovať a teraz vlastne, že podľa mňa, že absolútne absentuje už len to samotné uvedomenie si a čo robím možno, že priveľa, čo robím možno, že menej, alebo čo robím úplne zle a s tou absenciou vlastne, že tam je možno, že taký že tá podstata, že ako sa vlastne dostať do takého toho uvedomenia, ale zase sa vrátim len k tomu vzdelávaniu, lebo to uvedomenie vieš nájsť v tých inšpiráciách, v ľuďoch, ktorých si vymenovala, aj v iných ľuďoch. My sme mali včera veľmi vlastne Komenského, myslím, či o kom sme sa to bavili veľa, čiže proste tie príklady, tie inšpirácie ich je strašne veľa, len treba možno, že mať takú otvorenú myseľ, že chcem. Sa v tom školstve, toto je ten odkaz, ako hovorím, že niektoré veci by sa mohli zmeniť a niektoré nie, ale áno, ten citát Komenského, že žiak je fakla, ktorú treba zapáliť, nie nádoba, ktorú treba naplniť a toto podľa mňa furt nefunguje. Hej? A práve teraz pri tejto generácii sa ukazuje ako veľký prúser, pretože tí mladí nebudú sa učiť len preto, že sú povinnosti, jak sme my memorovať, alebo čo proste, keď ich nebaví a tých podnetov okolitých je už toľko, že proste, keď ich niečo nenadchne, tak sa môžeme aj zblázniť. Takže toto sú tie múdrosti tých starých mysliteľov, ktoré budú nadčasové a prežívajú a takéto mal aj ten Baťa. Čiže toto sú tie možno veci, čo by sme stále mali mať na pamäti, čo sú nemenné, hej? Že v tomto chaose hľadať možno práve takýchto pár záchytných bodov, čo sa nemenia a čo už história ukázala, že fungujú stále v hociakých časoch, nech sa deje, čo sa deje. Hej? Že má človek drive, verí niečomu, vtedy chce na sebe robiť. No a zase k tomuto meniť sa, no tak to už je knižiek o teórii zmenách, či už vo firmách alebo u ľudí je toho strašne veľa na vzdelávanie, jak sa človek vie pomôcť, ale tiež faktom aj je, že sme nastavení tak, že ako vôbec biologicky, že sme rezistentní na zmenu a že každá zmena je proces a je energia, no a hľadáme taký nejaký ten balans tej minimálnej energie. Takže hej, je to na každom robiť na sebe. Ešte to vzdelávanie som ti chcel tak podpísať a podčiarknúť, že ja teraz si zober, že pri tých deťoch máš vlastne rodičov, ktorí dneska moja generácia, aj tvoja predpokladám, že keď si spravila problém v škole, tak problém si bola ty.
Proste tvoj rodič si zastal toho učiteľa a učiteľ má Áno, vždy áno. pravdu. Áno. No, Dneska si v situácii presne tými generáciami toho, o čom sme sa rozprávali, tým vzdelávaním, že vlastne máš tu deti, ktoré vytvoria problém a 80% rodičov ide byť učiteľa. Hej? Akože v úvodzovkách, hej? Ale ide, že hľadá problém proste v škole, v tom učiteľovi a že toto už sú že také, že fakt, že veľké extrémy. Hej, sú to také barikády, čo tiež nepomáha ničomu, ani tým novým reformám, aby sa dostali aj dobré veci, tiež viem, koľko roboty na tom bolo a že tiež tá snaha, tá nové kurikula, alebo tak, akože myšlienky za tým sú dobré, ako vo veľa aj stratégiách, ktoré máme, len potom tá realizácia sa nám nedarí vo viacerých oblastiach, no takže tuto tá škola. Ale možno tiež nebedákať, zobrať to ako fakt. Každý rodič svoje dieťa pozná stav, čiže nepomôže nám to tak so zdravotníctvom, no tak keď viem, že v nemocnici v tej není miesto, no tak som chorá, tak hľadám, kde ten problém vyriešim. Čiže možno tiež aj pozrieť sa na toto takto. Nedostáva to dieťa tam, alebo nie som spokojný s tým a už možnosti, ako to vedieť nahradiť, doplniť, ako proste sa povenovať tomu dieťaťu je viac. Čo mne by sa aj páčilo a možno ale to je, jak som aj hovorila, že tá taká aktivnejšia participácia možno aj toho biznis sektoru, aj firemného, nie len v tej komunikácii so štátom ako takým, s ministerstvami alebo dačo, ale možno aj taký väčší ownership alebo zodpovednosť aj za to, že to vzdelávanie tu není len vec nejakého ministerstva školstva, čo je tu nejaká extra entita, ale sú to naše deti, čiže zodpovednosť nás všetkých a v tých firmách, v biznise tiež sú rodičia, čo majú deti. Takže že prísť do tej školy, pomôcť a proste aj klopať im na dvere a snažiť sa tiež dať tomu pomôcť alebo doplniť ten systém tam, kde vidíme, že skrátka tie kapacity nemá a nevie si pomôcť. No, lebo zrazu nám tu nevznikne, neviem, koľko by bolo potrebných super špičkových učiteľov, asistentov a neviem čo všetkého. Tiež faktom je, že aj tie potreby dnešných detí, aj tie rôzne skupiny, aj už civilizačné, som povedala, nechcem povedať choroby, ale odchýlky, je toho viac. Čiže vymyslieť nejaký univerzálny vzdelávací program, postup, alebo to, čo sa v tej triede má diať, čo by vyhovovalo všetkým, sa nedá, ale zase ani mať toľko špecialistov, že by každé to dieťa dostalo to, čo potrebuje, no to tiež je nereálne. Čiže možno pozrieť sa tak, nekritizovať, čo je tam zle, ale pozrieť sa, čo viem pomôcť ja. Úplne rovnako, že zase sa prepájam s tým, čo sme hovorili na začiatku, že participácia všetkých zúčastnených strán je v tomto strašne dôležitá, aby sme vytvorili niečo, čo by malo dávať zmysel ako celok. A ideme do takej tej, že záverečnej tretiny, keď to tak poviem, a čo ten klaster vlastne, že aký je vlastne jeho zmysel, význam a čo chceme v tom klasteri vlastne budovať, tvoriť, kam to chceme dostať? No, možno celé sa točíme tematicky o tom, čo v podstate je aj v takej tej DNA našej. Čiže v prvom rade, ak si povedal, prepojiť ľudí, lebo veľa šikovných, múdrych ľudí, šikovných firiem na Slovensku je. Ale už ak aj poznáme, keď je človek sám, tak niekedy je ťažšie plávať proti prúdu, ako keď už s ním pláva viac takýchto, by som povedala, partizánov. Čiže hlavným zmyslom je prepojiť ľudí rovnakého mindsetu, tých, čo chcú meniť veci, spoznávať sa, sú ochotní tiež aj nejakým spôsobom to, čo vedia, posunúť druhému, čiže zdieľať to know-how, ako sa hovorí. Takže u nás je to hlavne o tom, že musí to byť aktívny člen, firma, organizácia, čokoľvek. Musí tiež samozrejme nejakú expertízu mať, ktorú vie ponúknuť, čím vie obohatiť tých ostatných. No a tiež musí byť nastavený, takže chcem sa učiť, ale nielen, že nasať, ale chcem to potom aplikovať, chcem prísť nápadom, ktorý pomôže nielen mne, ale trošku širšiemu okruhu, čiže máme tam veľa členov alebo firiem, ktorí robia nielen papierovo CSR, ale veľa prospešných aktivít a ovplyvňujú vlastne v podstate tú svoju sféru vplyvu mimo biznisu. No a tá inovatívnosť alebo tie inovácie, mám pocit, že to je také sprofanované, ale skrátka je to o tom robiť veci lepšie, či už na strane firmy, zlepšovať procesy, zlepšovať prácu s ľuďmi, pomáhať ľuďom, aby, na sebe pracovali, cítili sa lepšie, žili lepšie. No a tiež ideálne robiť aj také projekty väčšieho zmyslu, že pomôcť trošku, nech tá naša krajina zase sa na mape
by som povedala, európskych inovácií alebo vedy, alebo tak nejak znovu ukáže. Čiže tiež aj ukázať, že čo treba aj pre tie univerzity, aby zmenili, aby sme nielen nebedákali, že najšikovnejší nám odchádzajú preč, že ten brain drain je, tak to je fakt tiež. Otázka je, čo ideme urobiť, alebo ako vieme urobiť tie príležitosti zaujímavejšie, aj to štúdium kvalitnejšie na to, aby tí mladí ľudia aj tu študovali, aj tu našli potom uplatnenie. Čiže toto tiež aj tým, že spolupracujeme vlastne aj s univerzitami, aj otvárame dvere firmám do univerzít, trošku aj im ukazujeme, že kde vedia akú inšpiráciu, čo sú trendy dneška, čo treba tých mladých učiť, alebo ako im to podať, aby tomu rozumeli, aby áno, povedali si dobre, tak toto má zmysel, tu sa budem vedieť uplatniť a budem robiť niečo, čo dáva zmysel, čo nejak je potrebné. Ja tu len tak veľmi jednoducho teraz, že sme teda v situácii, že klaster je prepojenie vlastne združení, firiem, organizácií, ktoré sa snažia medzi sebou nejakým spôsobom, že zdieľať možno, že tie svoje skúsenosti, know-how, myšlienky, plány, vízie a prepájať to tam, kde sa to v podstate nejakým spôsobom poprepájať dá, aby sa to všetko dalo posúvať nejakým spôsobom, že dopredu, hej, že aby mohli spoločne nejakým spôsobom, že rásť. Aké sú najväčšie také, že úspechy tých možno organizácií v tom klastri alebo samotného klastra, že čo bolo takéto, že čo sa tak najviac, že vieš, že také, že potešíš sa, hej, že ty ako človek, ktorý to teda, že má na starosti, vedieš to, tak že si na to tak pyšná, že sú to také tie deti toho vlastne výtvoru, hej, ktorý riadiš. Tak ja som pyšná asi na to, že stále fungujeme, lebo sme taká iniciatíva z dola, bez nejakých veľkých externých zdrojov. Teraz sa nám podarili minulý rok medzinárodný projekt, že prišli aj tie peniažky, aj vizibilita, aj tak, ale myslím si, že najväčší úspech je práve to, že ponúkame hodnotu, o ktorú stále tie firmy alebo tí ľudia majú záujem a sú samozrejme ochotní aj za to zaplatiť, lebo fungujeme s príspevkou členov, z toho, čo sami vygenerujeme v rámci našich služieb. No a úspechom je to, že keď máme tie koncoročné alebo ja neviem, aj cez rok stretnutie, že tí ľudia povedia, že super, pomohli ste mi, vďaka vám, sa mi podarilo to a to, keď tí členovia mohli by byť zdielnejší v tom, že by pravidelne nejak nás informovali, s kým všetkým sieti spolupracujú, ale že proste pôjde, že áno, vďaka Innovatu som začal robiť s 3-4 firmami, urobili sme aj biznis, alebo pomohli mi zlepšiť to a to a povedia, áno, toto dáva zmysel, takže to vidím ako taký osobný úspech a to, že tí ľudia radi prídu a že proste na tých našich stretnutiach alebo aj eventoch je taká dobrá atmosféra tiež, aj to sa teším, že kedykoľvek komu ja zavolám, tak je tam ochota pomôcť robiť, tiež vedia aj oni, že kedykoľvek, že sme taká nechcem povedať servis agentúra, alebo je taký žolík na telefón, že tiež sme pružní a pomôžeme, odporúčime. Niekedy sú to aj veci mimo biznis, súkromné, alebo tak nejak. Takže že je tam taký ten osobné väzby a ten osobný vzťah, že sa stále dá udržiavať. Čo samozrejme, hej, sú tam tie dve polohy, keby bolo viac členov, bolo by možno viac príležitostí servisu alebo tak, ale myslím, že nie som si úplne istá, či by sa práve tento taký blízky vzťah dal udržať, takže sme taká komunita, ktorá tak, nechcem povedať, že extrémne rastie, ale taká tá stabilná členská základňa do tých 70 členov tam je. No a čo sa týka takých formálnych úspechov, tak minulý rok sme úspešne absolvovali takú európsku certifikáciu, ktorá SK hodnotenie klastrových organizácií, kde sa hodnotí management, kvalita a tak ďalej. Takže predtým sme mali bronzový certifikát, teraz sme dostali strieborný certifikát takých klastrov. Na Slovensku sme 2 klastre, čo máme striebro, potom najvyššie ocenenie má akurát IT Valley, zlato, no tie fungujú 20 rokov, čiže ten benchmark s podobnými organizáciami je už celkom zaujímavý. Takže tiež ma teší aj úspechom je, že sa na nás obracajú aj inštitúcie, nás oslovujú ministerstva, aj čo sa týka, ja neviem, nejakých vstupov aj už do tých politík odporúčaní, alebo už aj do takýchto formálnejších vecí, čiže už sme tak nejak v hľadačiku ako značka, ktorá je značka ako organizácia, ktorá vie dať aj praktické vstupy. No, takže toto je asi taký
taký dobrý pocit, no, že stále fungujeme a stále je na čom robiť, že stále ma to baví a vidím, že aj tých ľudí to baví, hoci tiež ten engagement alebo v podstate takúto komunitu a držať v nejakej prevádzkovej teplote, tak aby sa aj stretli aj tak, zvlášť v týchto časoch, kedy tie firmy riešia strašne veľa problémov, víziev a toto sú v podstate také side activity, tak nie je to jednoduché. To asi každý, kto takéto niečo vedie alebo vôbec sa snaží alebo organizuje, tak vie, že má to svoje tiež také vlny, by som povedala. Jasné. No a toto je asi také niečo. No a tiež aj, že sme schopní aj nové príležitosti, nové možnosti alebo aj také konkrétne veci pomôcť tým členom, čo ja viem, keď sú výzvy, projekty, aby sme to tak trošku zaramcovali, že nie sme len, že sa stretávame, prepájame, tlapkáme po pleci a máme radi, hej, ale robíme aktívne informácie pre členov, či už newslettere, direct maily, čiže informujeme ich tak o možnostiach financovania, o nových trendoch, o možnostiach spolupráce. Potom tiež organizujeme veľa eventov, kde sa vedia prepojiť, ale nie len našich, ale aj partnerujeme takto s viacerými organizáciami, takže umožňujeme im tiež hľadať tie svoje príležitosti. Tiež tam máme spoločnosti alebo organizácie, ktoré vedia priamo pomôcť firmám s hľadaním investícií, či už cez verejné zdroje, čiže písanie projektov, alebo aj súkromné, alebo tak. Čiže je to aj taká praktická pomoc. Okay. Viac tak dobytovo orientovaná tým, že sme široko sektorovo zameraní, takže tam tých sú menšie firmy, väčšie firmy, výskumné firmy, firmy služieb alebo tak nejak, čiže tam sa snažíme vlastne každému nájsť, kde mu vieme pomôcť, ale je to tak, že musí dať o sebe vedieť a toto je možno tiež niečo, čo je taký apel, že keď nevieme, kde aj na vás, že keď o vás nevieme, čo potrebujete, nevieme, kde vás päta tlačí, tak ťažko vieme také nejaké generalizované riešenia všetkým posielať. Takže v tomto je možno to špecifikum tej našej spolupráce také, že musia tí členovia byť aktívni, alebo aj preto hovorím, že musia byť aktívni, musia povedať, čo chcú, čo potrebujú, aby sme vedeli potom hľadať tie riešenia. Ja dám svoj postoj, pocit, pohľad. My sme sa stretli prvýkrát, myslím, v novembri minulý rok a v podstate sme v takej situácii, že my sme do toho vhúpli naozaj veľmi dynamicky, lebo sme si tam našli strašne veľa ľudí, ktorí majú s nami prieniky a nie teraz mimo toho baťu v rámci vzdelávania, nejakého možno mindsetu a tak ďalej. A my sme rozbehli strašne veľa spoluprác s tými ľuďmi, čo ma na jednu stranu veľmi teší, ale na druhú stranu je to aj taký odkaz vlastne tým našim poslucháčom alebo ľuďom, ktorí nás sledujú, že byť súčasťou nejakého takéhoto klastra alebo teda nejakej komunity, keď to tak pomenujem, má svoj zmysel a význam. Určite to z mojej pozície môžem len potvrdiť. A my sme úplne čerství členovia, čiže my sa tiež ešte v tom tak hľadáme, ale tiež predtým, ako sme začali, sme si dohodli kávu, bavili sme sa o tom, že si dohodneme kávu, lebo musíme sa trošku viac navnímať v rámci toho, že aj čo sú naše tie potreby, aj s kým možno, že dnes pracujeme tak ďalej. Čiže taká možno spätná väzba pre ľudí, ktorí možno na takýmto niečím uvažujú, možno by sa chceli stať súčasťou alebo podobne. Určite podľa mňa dvere sú otvorené, ak je dobré nastavenie, ak je aj tá mentálna rovina dobrá a tak ďalej, lebo myslím si, že a teda ja vnímam a preto sme sa stali aj súčasťou tohto klastra, že sa tu naozaj združujú ľudia, ktorí majú tú mentálnu a možno že aj etickú výbavu na celkom slušnej úrovni. A by som povedal, čo sa v dnešnej dobe veľmi ťažko možno, že aj niekde, že hľadá a to nás veľmi teší. My sme veľmi radi teda toho súčasťou. Keby som tak úplne išiel do takého záveru, lebo už sa nám ten čas kráti, ako má klaster, že možno, že víziu, že kam by sme to chceli dostať? Teraz už beriem tak, že spoločne, lebo však my chceme byť tiež takí, že dlhodobou súčasťou, ale a vnímam to, že to je spoločná misia, že to nie je teraz niečo, čo dáme Anke na plecia, ona to zoberie a ide, ale mali by sme sa vlastne takisto, ako pri tej komunikácii a pri tom vzdelávaní všeobecne ľudia, aj v tom klastri by sme mali vlastne spolu participovať, komunikovať, riešiť tie veci, aby vlastne ten klaster samotný sa rozrastal, posúval a tak ďalej, ale že keby si to ty ako tá hlava povenovala, že kde by si to chcela vidieť? Tak to, kde to bude, budú definovať hlavne tí členovia. Tiež už som tako, že každý rok som sa snažila písať si stratégie, vízie a furt sme hľadali, čo to má byť, čo to nemá byť, ale dospela som tými rokmi k tomu, že vlastne že takéto komunity
dosť rôzneho zamerania, alebo tak v podstate to, kam sa to posúva, definujú primárne tí členovia. Hej, máme také tie vonkajšie vplyvy, trendy, čo riešime teraz, hej, kto aké má problémy, a neviem, ceny, ekonomika a tak ďalej. Ale aj tie témy, ktorým sa venujeme alebo ktoré rozpracovávame, prinášajú v podstate tí členovia. Hej? Čiže tiež, keď sa ma niekto pýta, prečo ste riešili Space, no tak lebo v danom roku prišli 4 firmy, ktoré sa venujú Spaceu, robili sme s nimi workshopy, zistili sme, aký je tam potenciál, dali sme trošku spotlight na tú tému a už to prinieslo ďalšie. Čiže je to taký živý organizmus, by som povedala. Čo by som ale chcela, aj je na mňa výzva, proste urobiť z toho taký, nechcem povedať trošku to inštitucionalizovať, ale urobiť v tom taký systém, kde by sme aj tie skúsenosti, aj toho veľa know-how, ktoré už máme o členoch a o tom, že ako sa darí túto spoluprácu z dola, čo potrebujeme od tých členov, aké informácie máme, ako ich vieme efektívne prepojiť, a trošku automatizovať, takže tam ja chcem ísť určite do nejakých procesov, tiež jak ten Báťa hľadať si nasledovníka, vychovať alebo proste pripraviť nejaké systémové riešenie na to, aby sme toto know-how, čo zatiaľ máme, tak v hlavách všetci v pocitoch alebo tak nejak, aby sa vedelo aj nejak materializovať do nejakých dát a nejak systémovejšie s tým pracovať. Čiže toto je najbližší taký target. No a víziou by bolo urobiť z toho nejakú takú organizáciu, ktorá vie rásť alebo vie ponúknuť, čo by som ja chcela, že jedna vec je, že môžeme naraz, možno spolupracovať so zahraničím alebo tak, ale tiež byť aj inšpiráciou, možno keby podobné organizácie podobného typu mali vzniknúť, tak tiež by som rada toto know-how, možno aj také praktické, čo to je, zakladať klaster, čo všetko treba, na čo myslieť, čo je dôležité, čo nie, aj finančne, aj tak nejak, aj potom ľudsky, kedy nevzdať, kedy proste nebrať, že sa rúca svet, alebo tak. Niekto by sa mi tiež páčilo, keby sme našli cestu, ako možno vedieť, inšpirovať alebo pomôcť aj ako organizácia toto know-how klastrové a z tej našej spolupráce vedieť tiež takto ponúknuť. Môže byť klaster v klasteri? Môže byť Áno, lebo tak vieš, aj sú také štruktúry, sú super klastre, dokonca akože ono popísané, jak vedia tieto entity fungovať, je aj na Európskej únii toho milión. No a tiež aj tie prepojenia do zahraničia, tiež sa aj spojiť, aj spolupracovať, aj inšpirovať, aj keď ja tieto inšpirácie, že poďme, nájdime si riešenia, toto tiež sa tu snažilo, že poďme do Estónska, doniesme sem estónsky model alebo fínsky model pre vzdelávanie alebo tak a vieme všetci, jak to dopadlo, čiže tie modely sa musia robiť na tú mentalitu a na tých ľudí, kde sú, čiže tam skôr tú spoluprácu, skôr také typy a príležitosti pre tých členov. Čiže teraz rozbiehame viac aj takýchto zahraničných možností. Čo tiež mám takú trošku taký dvojitý pohľad, že pomôcť firmám ísť na ten zahraničný trh, keď vidíme, čo sa dejú, že čím ďalej viac a viac ich nie len, že nájde sa tam zákazníka, ale skôr je taký odliv, že úplne odchádza. No na druhej strane iná cesta nie je, takže tiež hľadáme aj takéto možnosti. Alebo keď je dopyt do tých našich firiem, že chcú nájsť či už nové trhy, alebo aj riešia, kde by sa im ako podnikalo, aké príležitosti by boli. Takže aj toto samozrejme je téma, ktorou žijú a ktorú podniky potrebujú teraz, alebo firmy nejak adresovať. Takže aj toto riešime. A toto zostane a to je tiež aj takou víziou, že aby sme neboli lokálni, ale trošku rozprestreli krídla a trošku narastli aj. A ono sa to deje. Deje sa to, proste postupne tým, že a možno je to aj dobre taký postupný rast, že tak nejak učíme a hľadáme tú optimálnu cestu, že neskúšame tak a tak, nelejeme tam veľa energie, veľa peňazí a že to také kontinuálnejšie, potom zmysluplnejšie.
Úplne posledná Snáď. otázka, lebo nám to veľmi rýchlo uplynulo, celý ten rozhovor. Keby si mala vyzdvihnúť možno, že nejaké také, že oblasti, ktoré by si privítala v klastri, teraz nejaké firmy, možno, že organizácie, ktoré sa venujú nejakej oblasti, ktorá nám tam možno, že absentuje, chýba, rada by si to podporila. Sú také? Máš nejaký taký prehľad, že koho by sme radi privítali? No, vieš, akože musím pravdu povedať, že ostatné roky skôr riešim možno, že či tých oblastí nemáme práve že veľa, OK. že či Že ten záber nie je široký, hej? viac zmysel, akože mať väčšie kritické masy v tých jednotlivých oblastiach, že tam by sme to vedeli potom lepšie cieliť, ale ani neviem teraz z fleku povedať, ale tým, že gro tých našich alebo základ tých našich členov tvoria výrobné firmy, vieme, aké tie majú teraz výzvy, hej, čo sa týka nových zákazníkov, podpory obchodu, toto už dlhodobo riešime, že s tým máme problém na Slovensku trošku vedieť sa predať, že máme aj firmy s dobrými riešeniami alebo tak, ale ten sales, skrátka, to taktiež aj v mentalite úplne nie je, zvlášť tých tradičných firiem a tá doba, kedy tie zákazky chodili sami, už teraz trošku ide do útlmu, čiže treba vedieť, jak hľadať príležitosti a aj v iných sektoroch. Čiže možno pomoc v tomto, takú praktickú pomoc firmám ukázať, ako sa na ten sales pozerať, možno nie tak sprofanovane, že mám tu salesakov, dám im auto a pošlem im a nech idú. To dneska už nefunguje, alebo riešim nejaké cold cally, naháňam zákazníkov, že dneska už toto hľadať tie nové trhy, nové príležitosti chce trošku niečo úplne iný prístup. Čiže tam by sa dalo učiť možnosť tých korporátov, alebo neviem, tieto business development, alebo tak nejak pozerať sa na to trošku inak. A potom tiež aj pre tie inovácie a pre nové výskumné projekty alebo vedieť ísť do niečoho nového, stále absentuje v týchto firmách nejaký taký stabilný tím. Kedysi boli tie vývojové centra, vývojové skupiny, kde bolo x ľudí, ktorí robili len na nejakých možno budúcich projektoch. Toto sa časom aj možno vzhľadom na racionalizáciu a financie v tých firmách ustrihlo. No a ťažko teraz je, že aj keď príde príležitosť, poďte robiť výskumný projekt, no tak teraz zrazu hľadajú sa ľudia, ktorí by na tom nevedeli robiť. Hej? No pokiaľ nemá firma nejaké to svoje R&D alebo tak. A k tomuto by sa trebalo vrátiť a že mať tam v pipeline takýchto ľudí, ktorí, ja neviem, riešia tie future businesses alebo proste sú potom ready, že keď príde príležitosť alebo príde ponuka na spoluprácu v tých projektoch, no takže nie, že vtedy hľadáme koho na part-time na hodinu vyčleníme alebo dačo, ale že by to bola taká jasná súčasť stratégie tých firiem. Hej, že tieto projekty a potom mať tým, stratégiu aj na to pripravené, aj na to, jak získať tie verejné financie alebo tak. Takže tak by sa zefektívnilo možno to inovovanie alebo ten inovačný proces aj v tých firmách a vedeli by prísť s novými produktami a proste, hej, už ak sa hovorí, tú svoju konkurencieschopnosť udržať. A toto myslím, že bude základný krok. No. Dá sa buď nakupovať tie inovácie, ale keď ich chceme tvoriť, no tak bez toho, že mať ready ľudí, je to zložité a ťažké. Sa to deje ťažšie. A podľa mňa aj veľakrát, že sa to ani neudeje potom, lebo možno, že ti tá príležitosť vlastne unikne, lebo no a treba tým, rýchlo jak reagovať. to ide rýchlo a tá konkurencia je, hej, a my tú expertízu a špecializáciu možno, ktorú v minulosti sme mali aj ako daň za to, že sa tu tak vo veľkej miere rozšíril ten automotív, čo akože v danom období určite bolo OK, len teraz vidíme tiež tie dopady, že sme trošku zabudli diverzifikovať, takže v tejto dnešnej dobe je to možno ešte viac výraznejšie a dôležitejšie. Ďakujem. To je taký, že absolútny záver. Ja ďakujem. A možno dnes nežijeme v dobe, kde chýbajú informácie, žijeme v dobe, kde vlastne chýbajú nejaké také, že prepojenia, keď si to takto zoberieme a možno budúcnosť nebude patriť tým najsilnejším jednotlivcom, ale tým, ktorí dokážu vytvárať vlastne hodnotné komunity. A ja to takto cítim a vnímam a sme v závere nášho dnešného podcastu. Veľmi pekne ďakujeme, Anna, že si prišla, že si venovala čas, že si nám aj predstavila teda samotný klaster a aj sme sa
debatovali teda o iných témach, ktoré podľa mňa sú veľmi úzko späté, pretože ak sa chceme niekam posúvať, tak tých tém je ďaleko viac, ktoré musíme riešiť. Čiže ešte raz ďakujem za tvoj čas, energiu a verím, že si nás vypočuje čo najviac ľudí, ktorým to pomôže. Takže všetko. Ja ďakujem za pozvanie a tiež ďakujem, že niečo takéto robíte a držím palce. A teším sa, že ste našimi členmi a na všetko, čo spolu vymyslíme. A Super, prinesieme. ďakujeme.